Keďže veľa ľudí pozná, ako fungujú akcie firiem, ktoré sa na burzách verejne obchodujú, tak sa v tejto časti pozrieme na dlhopisy, keďže nám vyskočili úroky na terminovaných vkladoch, ale aj dlhopisových fondoch. Dlhopisy sú najpoužívanejším investičným nástrojom na svete. Nie sú možno tak známe ako akcie, hlavne preto, lebo nedosahujú také zhodnotenie a hlavne fungujú na inom princípe. Dlhopis je totiž finančný nástroj, ktorým spoločnosti alebo vlády jednotlivých štátov získavajú financie od investorov alebo ľudí, ktorí si daný dlhopis kúpia, čiže požičiavate peniaze štátom alebo firmám za určitý úrok. Hlavnou výhodou je ich stabilita a predvídateľnosť. Úroky sa vyplácajú v presne stanovenej výške a lehote. Platí následovný princíp, čím vyšší úrok, tým vyššie riziko pre investora, že firma alebo vláda, ktorá dlhopis vydala, ho aj splatí. Preto treba byť veľmi obozretný pri kúpe dlhopisov s dvojcifernými úrokmi, keď je výrazne zvýšené riziko jeho splatnosti. Klient, ktorý chce dlhopis odpredať, predtým než sa skončí jeho splatnosť, môže o to kedykoľvek požiadať. Ak máte nejakú finančnú rezervu a nechcete investovať dlhodobo, môže byť dlhopisové portfólio alebo dlhopisové fondy pre vás zaujímavou možnosťou. Čiže okrem akcií a akciových indexov majú aj dlhopisy alebo dlhopisové fondy svoje miesto v portfóliu klienta. Ďakujeme za sledovanie a prejavujeme vám pokojné sviatky a veľa správnych investičných rozhodnutí v roku 2024 a nezabudnite, peniaze sú čas.